Čo práve počúvaš, čo ti hrá v slúchatkách? What are you listening to right now? Culture Shock. Lebo sme skále. Šli sme drift a bím do stromu. Liky, a Liky, ciky, bliky. What's up, váš chlapec Nino? Dneska natáčame video. A pýtame sa ľudí, že čo im hrá v slúchatkách. Čo práve počúvajú. Takže poďme na to. Ideme si nájsť prvú obeť. Poďte so mnou. Musíme nájsť niekoho, kto akurát docvičí. Rýchla otázočka. Čo práve počúvate? Čo ti hrá v slúchatkách? The Lunch od Radio Reddit. Can I have a quick question? What song are you listening to right now? Live Your Life, Rihanna. Jako! Na to, žensk. Dobrý. Ideme za ďalším. Ahoj Braško, môžem sa spýtať, čo práve počúvaš, čo ti hrá v slúchatkách, aká pesnička? Je to, že Willy na Soundcloude, strašné plechy. Dobrý deň, môžem sa spýtať, akú pesničku najradšej počúvate pri cvičení? Je to v podstate jedno. Či chodíte bez sluchatiek, takto vždy? Bez sluchatiek. David Goggins, žena. The fuck did you do when the headphones come off, bro? It's you in your own mind. Right. Staňte tu na tomto videjku iba kvôli pumpe, aké budeme trapezy more. Po toto miginko, čo sa schováva. Čo sú agresívne kruhy? Dáme si sip pauzu. A ideme na to. Môžem sa spýtať, že čo práve počúvaš, akú pesničku? Momentálne Jezdci v oblacích od Landu. Môžem sa spýtať, že čo práve počúvaš, čo ti hrá v slúchatkách? Ringere, Saul Ringere. Otázočka znie. Čo ti hrá práve v slúchatkách? Čo počúvaš? Momentálne Prada. Od koho? Od Casso sa mi zdá, že to je. What song are you listening to right now? It's Kannada. It's very slow, but yeah, it's Tamil. Čakal som akože kyslejšiu odozvu, ale zatiaľ sú všetci milí, všetci sú šťastní, takže poďme na ďalšieho. Poď. Môžem sa ťa spýtať. Jednoduchá otázka. Čo práve počúvaš? Čo ti hrá v slúchatkách? Drum and bass. Drum and bass a niečo konkrétne? Culture Shock, so fokusom Recombine. Kalani, jednoduchá otázočka. Čo ti hrá práve v slúchatkách? Aká pesnička? Kali, prázdne vajca. S kým sme tu? Danom. Dano, čo práve počúvaš? Stále hrubý penis od Refresher AL. Môj penis je dravý ako rys, ten tvoj oproti môjmu vyzerá ako klitoris. Jednoduchá otázka, Braško. Čo ti hrálo práve v slúchatkách? Čo počúvaš? Eminema. Čo od Eminema? My mom. Jednoduchá otázočka. Čo práve počúvaš? Čo ti hrá v slúchatkách? Jim Hardstyle. To znie nebezpečne. Fitko, v pasáži, tak si ma majiteľ odchytil a že čo tu natáčate chlapci? Že čo tu ľudí otravujete? Permaban, už máme tunak, už nemôžeme tunak prísť, takže vidíme sa v nejakom inom fitku. Napíšte do komentára, že do akého fitka máme ísť a peace. Váš chlapec Nino, sub, like, všetko dajte. Bang, bang, bang. To tunak mieša, krek, klasické činnosti pred tréningom. Kejko musel hodiť moč a ja idem hodiť hovno, klasika. Yeah, I'm really talking my shit like, bitch, I'm really him. Hold up, look, walking this bitch like, hey, yeah, I'm really him. Talking my shit like, hey, bitch, I'm really him. Takže Jako! Konec vybavený. Stokujeme pri kanáli. Lebo sme skále. Odtiaľto sme vyšli a sme točili pre vás content more. Odomkol som auto, okna stiahlo a tam to padlo na sedačku. Prečo je tu na toľko snehu? Asi dneska na programe driftujeme na Fabii. Tu je puklica. Do piči. Tak jediný strom, hej. Takto ide drift. Takto ide a bím do stromu. V Tokio drift nevyšiel, no. Príde Pablo po nás na svoje Audi a ten ma odvezie domov a ukáže nám, že ako sa to má. A vidíme sa s Pavlom. Bang, bang. A prišiel Pavlo. Prišla mafia. Sámko, čo povieš? Vyklepeme. Vyklepeme. Pablo. Tak tebe jebe.
kuklice. Jako? Svidím ten kolaje. Narezal. Tak daj sme mu pečiatku. Matka má tvrdé korene. Na to, že to zo stromu odkuslo, tak si myslím, že dobre dopadla Fabia. A ako ste sa dostali hen tam až? Na voľnobeh, klasický, ako Fabia chodí. To bola lekárnička aj vyzol. Pavel bol najväčší mafián, ako... Tak Pavel nám ukáže, že ako sa to má robiť. Tak. Takže čakajte. 4x4. Drifty Tokio. Ja ti ukážem. Ty mi, že ukážeš? Jako! Ďakujem. Pôjde si to. Ti hrá práve v slúchatkách. Počkaj, ako brucho. Koláš, pred zimom, čo mi dáš? Čo môže byť? Niekto trafil asi obrubník, Alebo aj strom možno. ale to asi nie.